Jo, tak čaute ľudia, toto video malo výjsť ako oznam, len som si povedal, že pri tom ozname budem hrať bez siege, ja fakt neviem prečo by som sa to rozhodol, no. A ten oznam je, že teraz, toto je, myslím, že posledné video, čo vyjde na tomto kanáli, teraz nie je to posledné video. Celý ďalší týždeň nevidie jedno video, lebo nebudem mať čas na natáčanie, ale iba že hovorím, že neskončím s YouTubeom. No tak na pamiatku som chcel ešte urobiť, že bolo nejaký lak bez siege, video bez siege, a tu som si stavil nejaké rôzne projekty. 9 slajdov tu mám a chcem vám aj ukázať raketu. A mám tu je jedna raketa, neviem, či je to tá najnovšia raketa Not Sigma, takže to nie je proste dobrá raketa. OK, čo je ďalej? Raketa 2. Je tu ešte, to je taký začiatok tej. Tu by musela byť už. Tak to bude asi táto. OK, skúsme túto, neviem, jak sa ovládá presne. Počkať. Tčko, Mko. Potom Háčko bolo niečo iné. To na inej rakete sa odpájalo Háčkom. No tak preto ju chcem nájsť tú dobrú raketu, ale kde je? Kam, ak sme si ju neuložili, tak a tu je raketa fungovala, no teraz už nefunguje, zrejme. Nefunguje. No to je čo? Teraz som tu chcel urobiť také krátke video a urobiť niečo z workshop item, čo ja mám rád. Ako vidíte, mám až 19 z týchto tu. Som si stiahoval rôzne veci z Steam Workshop. No a to je, čo tu budeme mať. Ani ja sám neviem, takže jedine tento, ako som hovoril v tom Minecrafte, tento počítač je slabý, no tak keď si toto lietadlo, trebárs, čo ja viem, tak musím si dať speedku asi na 42, lebo tento počítač neuvládne väčšiu, však vidíte, ako sa to už teraz taká. Či to sa zapínalo shift, nejako shift, áno, počkať, nie je to nejaká kamera. To je šípka, ja som dlho nehral bez siege. Počkať, prosím, Gears. Wow. Ne, počkať, ja to ešte dám. Nie som si istý, ako. A čím sa dávali Gears týmto? Asi, no, aha, už je OK. Teraz by som to lietadlo rád trošku posunul sem a išiel na to takto. Kliknem Shift. Kamu počkať, to ešte nemôžete takto. Máme aj očko. Takto flap si dáme. A odlietame. Kamu, neviem, čím sa dávali naspäť. Flaps. Kamu, tým jak? P. Čím? Kamu. Tak to bude. Ne, kamu. Kamo, nejaký najlepší asi vertical take-off. Prosím, kamo, robím backflip normálne. A čím? Počkať. Kamo, ok, teď som cooked. Teraz pekne spadneme. Počkaj, ešte to ledne vysnem kosa. Pekný landing. OK, takže teraz to idem urobiť znova. Nebojte sa, nedám flaps. To si musím nejako potom niekedy naštudovať, jak sa dávajú preč. OK, a teraz by sme asi mohli uzlietať, lebo do tej hory fakt nechcem naraziť z dole. Kamo, poď lietať, však si silná, že? Však na toto si stávame, na nejaké backflipy a úplne triky. Potom som mám ešte aj také lietadlo, taký Phantom. A nie je to akože môj kanálové lietadlo. Fakt, taká stíhačka sa volá Phantom a som si ju stiahol. Každým to sa asi robil smerovka. Nerobila, škoda.
A tentokrát sa pokúsim s týmto lietadlom pristáť, takže si dávam dole kolesa. Týmto to išlo ľahko. Som myslel, že to bude luštiť zase, jak sa dávajú dole. No ja som zvyknutý, že gečkom by sa dávali dole, na veľa lietadlách to tak robia ľudia. Ja už vypnem tie motory, lebo dlho som nepristával a neviem pristávať. Wow. A tak toto nebolo ani také špatné. Kamo, poď. Ale tak počkať, kamo, to celkom dobré landing. Ja si sa snažím nejako to takto nejako pekne dať. No ako sme tak pristali, no tak... Čau.